Takže dobrí ľudia, vítajte nového videa a dneska tu máme zase grindenie Great One, ale druhý diel. Takže rovno dajme čas. Dobrí ľudia, sme na druhej lokácii. No na prvej, nie na druhej. Máme tu dve trojky, ako vidím. A to je asi tak všetko. Poďme ich streliť. Tak, to je také... Dobre ľudia, máme tu ďalšiu lokáciu. Toto miesto, si pamätáte z minulého videa. Oh my god! Tak, to sú veľké šporky. Ani jedna z nich nedáme bola. Dobre, vidíme tu poriadne veľké šporky. A dali sme všetkých dole. 1, 2, 3, 4, dole. Ako sa to povie? 1040 máme ďalšiu strajku si, vôbec. To je jedno. Máme tu štvorku, bielu. Dobre ľudia, tu mi to prestalo hovoriť, tak prepáčte.